Vosmy sen, rok 1835. Poslanie Don Boska. Pri cvičení v základných čnostiach a pri dôkladnom štúdiu filozofie Jan Bosko cítil, že v jeho srdci stále viac rastie túžba pomáhať chlapcom a zhromažiť ich na vyučovanie katechizmu a k pobožnostiam. Boh mu dal jasne poznať, aké poslanie mu určuje medzi mládežou. Rozprával o tom súkromne v oratóriu. Boli tam Don Durči a Don Rufino. Povedal: kto by si vedel predstaviť, akým spôsobom som sa videl, keď som študoval prvý rok filozofiu? Na otázku, kde ste videl, vo sne či inde odpovedal: to netreba vedieť. Videl som sa kňazom s rochetkou a štolou a takto som pracoval v krajčírskej dielni. Nešil som však nové šaty, ale zašíval som deravé a zošíval kusy plátna. Nechápal som, čo to znamenalo. Zveril som sa s tým len svojmu duchovnému vodcovi Don Kafasovi. Tento sen mu zostal nezmazateľne vrytý do pamäti Don Boskovi. Videl, že nie je povolaný, aby si vybral svätých mladíkov, ale že má zhromažďovať zabludených mladíkov a tých, čo sú ohrození pokušeniami tohto sveta. Z týchto mal vychovať dobrých kresťanov. Sen 9. rok 1837. Poslanie Don Boska. Divá zver sa mení na baránkov. Viackrát sme od Dona Boska počuli. Svoje štúdia som konal vo Vinici pána Jozefa Turca na Remete. Študoval, aby bol hodný svojho povolania, aby bol schopný vyučovať a vychovávať mládež. Jedného dňa sa stretol s pánom Turcom, ktorý sa ho spýtal: teraz si klerikom, ale čo skoro budeš kňazom a čo budeš robiť potom? On odpovedal: nemienim zastávať úrad farára ani kaplána, ale tešilo by ma zhromažďovať okolo seba chudobných a opustených chlapcov a učiť ich a vychovávať ich ku kresťanstvu. Keď sa s ním neskoršie stretol, zveril sa mu, že mal sen a z toho sa dozvedel, že po rokoch sa usadí na nejakom mieste a zhromaždí tam veľký počet chlapcov, aby ich viedol na cestu spásy. Miesto neoznačil, ale zdá sa, že nenarážal na to, čo prvýkrát rozprával svojim chlapcom v oratóriu v roku 1858 a medzi nimi boli Cagliero, Francesia a iní. Videl, ako sa údolie Susambrina mení na veľké mesto. Po uliciach a námestiach behalo množstvo chlapcov. Tí sa hrali a hrozne kliali. Keďže pociťoval nesmierny odpor voči hrešeniu a bol prudkej a ohnivej povahy, priblížil sa k ním a začal ich nútiť vyhráškami, aby prestali. Keď neprestávali urážať Boha a Máriu, Ján ich začal biť. Niektorí začali biť jeho. Začal utekať a vtedy sa zjavila pani, ktorá mu prikázala, aby sa k ním vrátil a presvedčil ich, aby nerobili zlo. Začal sa vyhovárať na rany po bitke. Vznešená pani mu povedala: asi chceš získať týchto chlapcov, nesmieš to robiť bitkou, ale láskou. V tom sa chlapci znova, ako v prvom sne, zmenili na divú zver a potom na ovce a baránkov a na ruská s pani som sa stal ich pastierom. Ako hovorí prorok Izaiáš: bude ma chváliť poľná zver, šakali a pštrosy, lebo som dal vodu na púšti, rieky na pustatine, aby som napojil svoj ľud, svojho vyvolenca. Možno vtedy videl oratórium so všetkým zariadením, ochotným prijať ho s jeho uličníkmi. Don Bosia, ktorý bol Don Boskovým priateľom v seminári, keď bol prvýkrát v roku 1890 na návšteve oratória, povedal: zo všetkého, čo tu vidím, nezdá sa mi nič nové. Don Bosco mi už v seminári opísal všetko tak, ako by to
o čom rozprával, videl na svoje vlastné oči, ako to teraz ja vidím. Pri týchto slovách a spomienke na Don Boska bol nesmierne dojatý. I teológ Cinzano tvrdil, že mladý Jan Bosko ako klerik mu s istotou hovoril, že príde čas, keď bude mať kňazov, klerikov, študentov, učňov a krásnu hudbu. Séria podivhodných snov Jana Boska si zasluhuje našu pozornosť. 9-ročný Janko poznáva svoje poslanie, ktoré mu zveruje Boh. 16-ročný dostáva prisľúbenie prostriedkov na štúdia, ubytovanie a stravu pre chlapcov. Ako 19-ročný sa dozvedá, že nemôže ľahkomyselne odmietnúť zverené poslanie. Ako 21-ročný sa stretá s vykazanou spoločenskou triedou mládeže, o ktorú sa má zvlášť starať. Ako 22-ročný sa dozvedá, že prvým miestom jeho pôsobenia bude Turín. Tieto záhadné sny neprestanú, kým nebude Božie dielo dokončené. Sen 10. rok 1844. Poslanie Don Boska, pastierka a baránky. Na 2. oktobrovú nedeľu tohto roku 1848 som mal svojim chlapcom oznámiť, že oratórium sa presťahuje na Valdočo. Myšlienka o neistom mieste, prostriedkoch a ľuďoch ma značne znepokojovala. Večer som šiel spať s nekľudným srdcom. Tejto noci som mal nový sen, ktorý bol akoby dodatkom prvého sna, ktorý som mal v Beči ako 9-ročný. Myslím, že bude dobre, ak vám ho opíšem doslovne. Videl som sa uprostred množstva vlkov, kôz, capov, baránkov, oviec, psov a vtákov. Stado robilo hrmot a revalo tak hrozne, že by nahnalo strach aj tým najsmelším. Chcel som utiecť, ale krásna pani, oblečená za pastierku, mi pokynula, aby som ju nasledoval a sprevádzal podivné stádo, ktoré viedla. Túlali sme sa po rôznych miestach. Trikrát sme sa zastavili a mnohé zvieratá sa pri každom zastavení zmenili na baránky. Ich počet stále rástol. Po dlhom putovaní sme prišli na lúku, kde všetky tie zvieratá poskakovali a spoločne sa pásli bez toho, aby sa hrízli. Unavený som si chcel sadnúť pri blízkej ceste, ale pastierka ma nutila ďalej kráčať. Prešli sme kúsok cesty a dostali sme sa na rozsiahle nádvorie. V pozadí bol kostol. Tu som zbadal, že 4/5 zvierat sa premenili na baránky. Prichádzalo niekoľko pastierov, aby ich opatrovali, ale neostali dlho a odchádzali. Tu sa stalo niečo podivné. Mnohé baránky sa menili na pastierov a tak ich pribúdalo, že sa mohli starať o ostatných. Keď už bolo pastierov mnoho, rozdelili sa a odchádzali inde zháňať podivnú zver a vodiť ju do iných ovčincov. Chcel som odísť, lebo sa mi zdalo, že je čas na svetú omšu, ale pastierka mi kázala pozrieť sa na juh. Pozrel som sa a videl som polia, kde bola zasiatá kukurica, zemiaky, kapusta, zelenina, červená repa a iné plodiny. Pozri sa znova, obzerám sa a vidím nádherný chrám. Orchester, kapela a spev ma volali na svetú omšu. Vnútri chrámu bola biela páska a na nej bolo veľkými písmenami napísané Hic domus in de gloria mea. Potom som sa opýtal pastierky, kde som a čo to má znamenať to putovanie, zastavovanie, ten dom a chrám. Odpovedala: pochopíš všetko, keď telesnými očami uvidíš všetko, čo si teraz videl zrakom duchovným. Mne sa však zdalo, že nespím a povedal som: vidím predsa zretelne telesnými očami a viem, kam idem a čo robím. V tom zaznelo zvonenie na ranné Anjel Pána na veži chrámu svätého Františka z Assisi a ja som sa prebudil. Tento sen trval skoro celú noc,
a bol veľmi podrobný. Vtedy som mu veľmi málo rozumel, lebo som si nedôveroval a málo som mu veril, ale pozvolne som veci chápal tak, ako sa časom uskutočňovali. Neskôr, vzhľadom na iný sen, som ho využil pri rozhodnutí odísť z útulku. Sen 11. 1845. Budúcnosť oratória. V útrapak dostával Don Bosco útechu vo snoch, ktoré trvali aj celú noc. Nasledujúci rozprával len Don Barberisovi a Don Lemonemu 2. februára 1875. V jeho videniach bolo množstvo obrazov, ktoré sa vracali, opakovali alebo pripomínali predchádzajúce sny. Bolo tam aj veľa súčasných výjavov, ktoré sa týkali jedinej veci, budúcnosti oratória. Don Bosco hovoril, snívalo sa mi, že som bol na veľkej rovine, preplnenej, nespočetným množstvom chlapcov. Niektorí sa bili, iní kliali. Tam kradli a inde robili neslušné veci. Mračná kameňov lietali vzduchom. Hádzali ich bijúci sa chlapci. Boli tam opustení a skazení. Chcel som sa vzdialiť, ale v tom som uvidel vedľa seba pani, ktorá mi hovorila, priblíž sa k týmto chlapcom a daj sa do práce. Priblížil som sa, ale nevedel som, čo robiť. Nemal som miestnosť, kam by som sa mohol uchýliť. Chcel som robiť dobro. Prosil som o pomoc ľudí, ktorí nás zďaleka pozorovali. Nikto nepomohol. Obratil som sa teda na vznešenú pani a tá mi povedala, tu je miesto, a ukázala mi na lúku. Ale to je len lúka, povedal som. Odpovedala, môj syn a apoštoli nemali ani piať zeme, kde by zložili hlavu. Začal som pracovať a napomínať, kázať a spovedať na tej lúke. Videl som však, že u väčšiny to bola marná námaha, ak nenájdem nejaké ohradené miesto s nejakou budovou, kde by sa mohli uchýliť niektorí celkom opustení, vyhnaní a opovrhnutí chlapci. Pani ma zaviedla trocha ďalej na severnú stranu a hovorila, pozri sa. Obzrel som sa a videl som malý kostolík a pri ňom úzky dvor plný mládeže. Dal som sa znovu do práce. Čo skoro som zbadal, že tento útulok je príliš malý. Šiel som k nej, ukázala mi druhý kostol, o mnoho väčší a vedľa neho dom. Potom ma zaviedla na opačnú stranu od kostola a hovorila, na tomto mieste, kde podstúpili smrť slávni turínski mučeníci Aventor a Oktavian, na tomto mieste skropenom a posvetenom ich krvou, má byť uctievaný Boh zvláštnym spôsobom. Pritom podišla trochu vpred, stála na mieste, kde vykrvácali. Chcel som si to miesto nejako poznačiť, aby som ho spoznal a našiel, no nikde som nenašiel ani hrudu, ani kameň. Predsa som si to miesto zapamätal. Náhle ma obklopil veľký a stále rastúci počet mládeže. Pozeral som neustále na tú pani. Miestnosti pribúdali a takisto aj prostriedkov. Spozoroval som aj chrám. Stál presne na tom mieste, ktoré pani označila ako miesto umučenia svetcov Tebajskej légie. Chrám bol obklopený množstvom budov. Medzi nimi sa vypínal krásny pomník. Kým sa toto dialo, mal som okolo seba spolupracovníkov, kňazov, ktorí mi pomáhali, ale čoskoro začali odchádzať. Snažil som sa ich nejako pripútať. Avšak odchádzali a nechali ma samého. Znovu som šiel k pani. Ona mi povedala, vieš čo robiť, aby od teba neodchádzali? Vezmi túto stuhu a obviaž im ňou čelá.
Vzal som jej z ruky bielu stuhu. Bolo na nej napísané Obodientia. Odhodla som sa urobiť, čo mi povedala. Začal som obvezovať stuhou čela svojich spolupracovníkov. Bolo vidieť neobyčajný, ba až zázračný účinok. Ten rástol viac a viac, kým som ja pracoval na zverenom apoštoláte. Navždy zanechali myšlienku opustiť ma, neprestávali mi pomáhať, tak bola založená Saleziánska spoločnosť. Videl som ešte mnoho vecí, tie ešte netreba vedieť, zdá sa, že narážal na budúcnosť. Stačí, že som ďalej postupoval s istotou, či sa to už týkalo oratória alebo kongregácie, či vzťahov s vonkajšími úradmi. Poznám obrovské ťažkosti, ktoré sa vyskytnú a viem, ako ich prekonať. V snoch som videl chrámy, domy a veľké dvory s chlapcami, klerikmi a kňazmi, ktorí mi pomáhali. Keď som to rozprával, mnohí sa domnievali, že som stratil rozum a že som sa úplne zbláznil. Z toho vyplýva jeho neoblomná viera v dobrý výsledok jeho poslania a zdanlivo nerozvážna istota pri prekonávaní prekážok a pri veľkých dielach presahujúcich ľudské sily, ktoré šťastne dokončil. Sen 12. rok 1846. Budúcnosť oratória, kostol svätého Františka. Don Bosca od jeho úmyslov neodstrašili žiadne protivenstva. Bolo to jeho znakom po celý život. Dlho uvažoval, ale ako náhle sa po porade raz rozhodol, neustal, kým dielo nedokončil. Nič však nepodnikal z ľudských pohnútok. V snoch videl skvelé obrazy, o ktorých v prvých časoch oratória rozprával Don Ruovi a iným. Hneď videl veľké oratórium s jedným kostolom, ktorý sa podobal kostolu zasvetenému svätému Františkovi Saleskému. Na jeho priečeli bol nápis: Toto je môj dom, odkiaľ vyjde moja sláva. Z dverí tohto kostola vychádzali chlapci, klerici a kňazi. Ten obraz vystriedal druhý. Ukázal sa maličký dom Pinardiho, okolo neho portikát a chrám a veľké množstvo mládeže s kňazmi. To je nemožné, hovorí Don Bosco. Toto miesto je pre nás nevhodné. Čo skoro som si myslel, že som obeťou diabolských preľudov. V tom som začul slova. Či Boh nemôže obohatiť svoj ľud korisťou Egypťanov? Inokedy sa mu zdalo, že je na Via Cotolengo. Vpravo bol dom Pinardiho medzi záhradami a lúkami. Vľavo bol dom Moreta oproti prvému domu s dvorom a roľami. Tie mali neskôr dcery panny Márie pomocnice. Dva stĺpy tvorili bránu do budúceho oratória. Nad nimi bol nápis: Tu i tam moja sláva, prvý znak sesterskej kongregácie. Z jednej strany videl Saleziánov a z druhej sestričky. Nehovoril o tom, len veľmi opatrne podával vysvetlenia. Medzi tým sa vyplňoval sen, ktorý mal v konvikte. Mali byť tri zastavenia predtým, než došiel na trvalé miesto. Prvé bolo v útulku Rifugio, druhé pri mestských mlynoch a tretie pri dome Moreta s lúkami. Sen 13. rok 1846. Zlý koniec dvoch chovancov, ktorí opustili oratórium. V nebezpečenstve záhuby duší a urážkach Boha Don Bosca nemal pokoj. V tom čase mal sen, ktorý mu spôsobil mnoho zármutku.
videl a spoznal dvoch chlapcov, ktorí sa vydali z Turína do Beči. Len čo prišli na most rieky Pan, napadla ich hrozná obluda, pošpinila ich slinami, potom ich zrazila na zem a tak ich povaľala po blate, až vyzerali úplne odporne. Don Bosco rozprával sen niektorým chovancom a medoval aj tých dvoch, ktorých videl vo sne. Skutočnosť ukázala, že nejde iba o sen. Obidvaja opustili oratórium a padli do všetkých nerestí. Sen 14. rok 1847. Trnistá ružová alej. Jedného dňa roku 1847 som uvažoval o spôsobe, ako konať dobro pre mládež. Potom sa mi zjavila kráľovna nebies a zaviedla ma do nádhernej záhrady. Bol v nej široký a prekrásny portikát a predsieň. Plazivé rastliny zdobili stĺpy ratolestiami, bohatými na listie a kvety. Vypínali sa až hore a tvorili nádhernú zelenú záclonu. Tento portikát viedol na krásnu cestu. Nad ňou bola nádherná klenba, pokrytá obdivuhodnými ružami v plnom kvete. Aj zem bola pokrytá ružami. Preblahoslavená panna mi povedala: "Vyzuj sa." Keď som sa vyzul, dodala: "Bež po tejto aleji. Touto cestou máš kráčať." Bol som spokojný, že som bosý. Nerád by som pošliapal tieto nežné ruže. Dal som sa na cestu, ale hneď som pocitil, že tieto ruže zakrývajú ostré trne. Nohy mi začali krvácať. Urobil som len pár krokov. Musel som sa zastaviť a vrátiť. Hovorím svojej vodkyni: "Tu je potrebná obuv." "Zaiste," odpovedala. "Treba výborné topánky." Obutý som sa dal znova na cestu s malým počtom priateľov, ktorí sa práve objavili a prosili, aby mohli kráčať so mnou. Kráčali alejou za mnou. Vpredu sa neobyčajne krásna alej znižovala a zužovala. Mnoho konárov splývalo z výšky a tvorili akési vence a iné viseli nad cestou. Tu a tam boli z kmeňov vyrastené vetvy. Podobali sa hustým plotom a zatarasili kus cesty. Iné sa plazili nad zemou. Všetky boli pokryté ružami. Videl som ruže na stranách, hore i dolu. Ešte som cítil bolesti v nohách. Keď som sa nakláňal a dotkol sa ruží, pocítil som, že pod nimi sa skrýva pichľavé trnie. Predsa som však kráčal napred. Moje nohy sa zapletali do konárov na zemi a boli doškriabané. Keď som odstraňoval vodorovné konáre, ktoré prekážali v ceste, a kráčal radšej po strane, popichal som sa a krvácal som nielen na rukách, ale na celom tele. I z hora vysiace ruže zakrývali trnie. Tie ma nemilosrdne pichali do hlavy. No kráčal som ďalej, povzbudzovaný preblahoslavenou pannou. Časom ma zasiahli ostrejšie trnie a spôsobili mi prenikavé bolesti. Medzi tým mnohí, ktorí pozorovali moju cestu touto alejou, volali: "Don Bosco kráča po ružiach, spokojne kráča napred a všetko sa mu darí." Nevideli však trnie, ktoré ma pichali. Mnoho klerikov, kňazov a koadjutorov sa pustilo za mnou na cestu. Zvabila ich krása ruží. Ako náhle však pocítili trnie, ktoré vykúkalo zo všetkých strán, začali nariekať. "Boli sme oklamaní," odpovedal som. "Kto nechce príjemne kráčať po ružiach, nech sa vráti. Ostatní nech ma nasledujú." Mnohí sa vrátili. Keď som už prešiel hodný kus cesty, obrátil som sa a pozeral, kde sú moji priatelia. S veľkou bolesťou som zbadal, že väčšina sa stratila. Ostatní sa už vracali. Rýchlo som sa vrátil a volal ich, ale darmo. Nechceli ma ani počúvať. Začal som plakať. "Nie je možné, aby som sám prekonal
takú namáhavú cestu, čo skoro som však sa veľmi potešil. Videl som prichádzať veľký zástup kňazov, klerikov a koadjutorov. Pristúpili ku mne a hovorili: "Hľa, tu sme, všetci sme tvoji, sme odhodlaní ťa nasledovať." Dal som sa znova na cestu a viedol ich. Len niektorí stratili odvahu a zastavili sa. Väčšina prišli so mnou až k cieľu. Prešli sme dlhú aleju a dostali sme sa do druhej krásnej záhrady. Tu ma obklúčili moji nasledovníci, celí vychudnutí, doškriabaní a zakrvavení. Zafúkal čerstvý vetrík a jeho vánok všetkých naraz uzdravil. Zafúkal iný vetrík a ako v rozprávke, bol som hneď obklopený množstvom chlapcov, klerikov, koadjutorov a kňazov. Títo hneď začali vychovávať zhromaždenú mládež. Mnohých som poznal, ale mnohí mi ešte neboli známi. Keď sme prišli na vyvýšené miesto, uvideli sme veľkolepú budovu. Prekročili sme prach a vstúpili do rozsiahlej siene. Jej nádhera presahovala všetky kráľovské paláce. Bola vyzdobená a posypaná sviežimi rúžami bez trnia. Z nich sa šírila prekrásna vôňa. Tu sa spýtala moja vodkyňa: "Vieš, čo to znamená?" Odpovedal som: "Nie, prosím, vysvetlite mi to." Na to povedala: "Vec, že cesta, ktorou si kráčal medzi rúžami a trním, znamená tvoj apoštolát medzi mládežou. Musíš po nej kráčať v obuvi umrtvenosti. Trne na zemi znamenajú zmyselné náklonosti a ľudskú priazeň alebo sympatie a antipatie, ktoré odvádzajú vychovávateľa od pravého cieľa, zraňujú ho a zastavujú na ceste, ba prekážajú v chôdzi a v zhromažďovaní vencov pre večný život. Rúže sú symbolom vrúcnej lásky, ktorou sa majú vyznačovať všetci tvoji spolupracovníci. Iné trne naznačujú prekážky, utrpenia a súženia, ktoré ťa očakávajú. Nestrácaj však odvahu. Láskou a umrtvovaním všetko premôžete a dosiahnete rúže bez trňov." Sotva to Matka Božia povedala, prebudil som sa vo svojej izbe. Don Bosco pochopil povahu sna a povedal, že po ňom jasne videl pred sebou cestu, ktorou má kráčať. Boli mu známe prekážky a ťažkosti, ktoré mu mali prekážať v ceste. I keď musel kráčať medzi hojným trním, bol si vedomý Božej vôle a bol presvedčený o úspechu svojho poslania. Týmto snom bol Don Bosco upozornený, aby nestrácal odvahu pre stratu tých, ktorí sa zdali, že budú dobrí spolupracovníci na jeho diele. Prví, čo opúšťajú aleju, sú svetskí kňazi, ktorí sa na začiatku venovali sviatočnému oratóriu. Neskoršie prijatí predstavujú saleziánov, ktorým je prisľúbená pomoc a Božia posila, naznačená vánkom vetra. Neskôr sa Don Bosco priznal, že tento sen sa opakoval viackrát v neskorších rokoch. V roku 1848, 1856 a to so zmenenými podrobnosťami. Hoci toto tajomstvo Don Bosco nenechal si len pre seba, predsa podľa výpovede Jozefa Buzetiho prijavovala sa u neho vždy väčšia úcta k Panne Márii, používala rôzne prostriedky, aby chlapci vždy s úžitkom oslavovali sviatky Panny Márie. Bolo vidieť, že sa hodil do naručia prozreteľnosti ako dieťa do naručia matky. Rozhodnosť, s ktorou bez stopy pochybnosti a váhania si počínal i v tých najťažších prácach
dosvedčovala, že má pred sebou hotový plán, ktorý nasledoval a že tak, ako Mojžišovi, aj on počul: pozoruj a konaj podľa vzoru. Amen.